Čaute ľudia, máme tu ochutnávku tejto dubajskej čokolády. Dubajskú čokoládu som už mala, ale takúto ešte nie. Je to vo forme ako keby keksu. Je to ako keby dubajský keks. Tak to by to malo nejako vypadať. Bude to možno roztopené, ale nám to nevadí. A možno bude aj part 2, ale ja si to idem otvoriť a zase si vás zapnem. Vypadá to tak ako takto. Ale je to roztopené, takže nevadí. Ideme to ochutnať, aj keď je to roztopené. Tak to nejako to vypadá. Ale je to proste len roztopené. No. Je to normálny perník, ktorý má len toto zelené. Nič to ani tak nechrumka. To obyčajný perník. A toto má zelená a to je takáto asi tenká vrstva náplne. Takže dávam tomu je to dobré. Po pár hriostárom začnete cítiť také chrumkavé. Takže dávam tomu 10 z 10. 10 z 10. Je to dobré, má to chuť. Nie je to presoladené. What the fuck is that? A trusí sa z toho jak šlak. Trusí sa z toho.